Pani profesorka Katka Horáková je pre mňa osobne človečenský unikát. Je pedagogický a bádateľský fenomén, dáma s privetivým, kultivovaným správaním, s osobnostnou eleganciou, húževnatá, prísna na seba, skromná, neunavne inšpirujúca, ktorá svojmu mozgu nedopraje oddych. Ochotne podáva pomocnú ruku každému, kto ju pri starosti so zdravím potrebuje. Aj za to patrí ti, Katuška, veľké ďakujem. Želám ti, Katuška, úprimných priateľov, medzi ktorých by sme sa radi zaradili aj my v alumni klube Slovenskej technickej univerzity. A sme a som šťastná, že si a že ťa máme. Všetko najlepšie a najkrajšie do 100 rokov ti všetci želáme z celého srdca. Milá pani profesorka Horáková, drahá Katka, poznáme sa už veľmi dlhé roky a veľmi si vážim tvojho priateľstva a tvojej spolupráce, či už na fakulte, kde sme spolu pôsobili, alebo aj v súkromí. Veľmi, veľmi ťa obdivujem za tvoju neúnavnú spisovateľskú prácu, za tvoj postoj k rôznym vážnym veciam a hlavne teda za tvoje spisovateľské umenie. Želám ti k tvojmu významnému výročiu veľa zdravia, pevného zdravia, veľa šťastia, veľa pohody, veľa rodinnej pohody a tiež, aby sa ti stále tak darilo, ako doteraz. Ahoj Katka, pozdravuje ťa priateľ z fakulty, ktorý ti nosil vzorky izotiokianátov na testovanie a zároveň aj krstný otec, ktorý krstil niekoľko tvojich kníh. Katka, obdivujem ťa za tvoju prácu, neúnavnú a tvoju činnosť ako spisovateľa tých kníh, ktoré nás veľmi, nielen mňa, zaujímali. Želám ti veľa zdravia, Michal. Pani profesorku Horákovú vnímam ako našu významnú vedkyňu. Vždy ma fascinovali ženy vo vede. A naozaj jej životný príbeh, jej pracovná kariéra je pozoruhodná, pretože začína v období, kedy veda ešte len štartovala svoje najväčšie objavy. A o niektorých látkach, ktoré sú významné z hľadiska onkoprevencie, z hľadiska antioxidačnej ochrany, som sa práve dozvedela vďaka nej. A týmto by som chcela zo srdca pani profesorke popriať samé P, čiže pevné zdravie, a príjemných ľudí okolo seba a veľa pracovných úspechov. Všetko najlepšie. Ad multos annos.